Si postav, ukáž Káru dráhu. Károvú dráhu. Kárová dráha tu začína, pri knižnici hore, na stromovke. S bratmom ideme... Pimp my ride. Pimp my ride. Zapášame sa a ideme. Kto má brzdu? Ja. Máš ručnú brzdu máme. Keďže na Korčule sme nechceli ísť, aby sme sa moc neunávili. Tak sme si vybrali. Pomal, brat. Dvojitú šlapacú Káru. Dvojitá šlapacá Kára je najlepšia. Or for English-speaking people, double human-powered car. Žiadna exotická. Žiadne papiere, nič. Na čo si tu mám vodičák, aj keď síce mám volant, nie som vodič. Sa ľudí a ideme si po rovinke. Krása, že voľnobeh, jak kľúči. Ideme na Mezoženské. A Ceženské, pekný deň prajeme. A Divčína, sauny. A tu máme Izraek z Twilightu. Popravde mám dosť veľký strach. Pomal bratný. Nechceme sa nikdy vysypať. Naše účinné brzdy zaberajú ABS, a všetkých najnovších technológií. 2 minúty a ubehli. Naučíme sa finišovou zákrutou, po ktorej nás nasledujú tam cieľ. Takzvaný hammerhead. Togíre to nazvali podľa nás. Ideme si pohľad do strany Zidice. Prichádzame a máme tu cieľ. A vyhrali sme prvé miesto, to sme boli jediní. Ideme Pálo šlechtov. Občerstviť sa. Keďže prevod je veľmi na prd, tak môžeme šlapať koľko chceme. Ešte nám pohon vôbec nezaberá. Pes nám ide oproti, treba si dávať pozor na tieto zvery. Je nebezpečné, hlavne v obytných zónach. Toto zviera a deti. Všetky deti nám závidia. Všetky deti by chceli byť s nami a všetky ženské s nami. Tak týmto dielom ukončíme vidie. Šlapace Kárice, to je dávame. Na videnou.